toto vy máte každé ráno, keď prídete do školy. A všetci ju veľmi ľúbime. Tak toto znie však. Vítajte, priatelia, na našom stretnutí záporných rozprávkových postav. Práve som zistila, že už nebudem klásť žiadne ďalšie otázky počas celého večera. Učiteľom. Lebo je to náš pán učiteľ. Proste učiteľ. Odovzdávanie cien za najobľúbenejšieho pedagóga. Zlatý Amos. V sobotu popoludní na Dvojke.